Keď si predstavím Indiu, tak sa začínam usmievať a zaleje ma teplý pocit, pretože je to moja India, moja druhá domovina. Prvýkrát som sa do Indie dostala v roku 1985 a to som túžila stretnúť indického jogína Swamiho Madhavanandu. Bol to žiak Šri Mahaprabhujiho, žiak jogína, ktorý sa dožil 135 rokov v zdraví a bez senilnej demencie, bez ochorení. Rok dopredu predvídal deň a hodinu smrti a zavolal svojich žiakov. Mala som možnosť navštíviť mnohé kláštory, mnohé jogové centrá a naučila som sa dostať sa dovnútra, aby som si udržala krídla, ktoré mi pomáhajú kedykoľvek vzlietnúť tam, kde sa túžime všetci ľudia, modliaci sa za cítiace bytosti, modliaci sa za dobro a jednu ľudskú rodinu, kam chceme vzlietnúť a dostať sa. Aj preto hovorím moja India, lebo som tam našla mnohých múdrych ľudí, svojich učiteľov, mnohých priateľov a niečo, čo mi dalo a pomohlo rozvinúť vnútorné bohatstvo. Indiu som navštívila vyše 50 krát. Vždy ma oslovilo niečo iné. Prešla som ju skrz naskrz, rôzne kúty, ale všade prevláda vegetariánsky štýl života a to mi veľmi vyhovuje. Veľmi chutná strava s povestnými indickými koreninami, kari, tiež veľmi dobré zeleninové jedlá. S čínskou kuchyňou ich spájajú napríklad rôzne ryžové pokrmy, s arabskou nekysnuté placky z múky a dokonca sme našli spojitosti aj s nami, rôzne druhy plnených pyrohov. Zväčša ich smažia. Plnené sú pikantnou zeleninovou zmesou. Počas nášho 4-týždňového pobytu sme sa nestretli s hlavným jedlom, ktoré by nebolo riadne štiplavé. Ale ako povedal náš kameraman, on bol na južnom Slovensku tiež odchovaný na štipľavej paprike. Obed s typickými indickými jedlami pripravila aj naša známa pani Pamela. Sú tam miesta ako safari, ktoré taktiež sme navštívili a oslovili ma veľmi zábavné zážitky mám s opicami. Tu by sme mohli ozaj dlhú dobu hovoriť, čo všetko taká opica dokáže, aká je inteligentná. A samozrejme sú tam aj divé opice, najmä na juhu Indii, v Arunáčale. Takže je dobré byť na všetko v Indii pripravený a tešiť sa, pretože India je farebná. O jeden zážitok s opicou by som sa s vami rada podelila. Išla som do jaskyne na Arunáčale a so sebou som mala kabelu s banánom. Vytiahla som si banán, že sa občerstvím a v tom okamihu, jak som ho držala v ruke, sa tam zjavila, ani neviem jak rýchlo, v tom sú oni ozaj dokonale, jedna opica a vytrhla mi ten banán z ruky. Ale môj prírodzený inštinkt zareagoval prekvapujúco, tak rýchlo, že som stihla ten banán tej opici aj sama vytrhnúť. Takže neviem, kto z nás viac zostal prekvapený, či ja, alebo opica.
Musím sa priznať, že nakoniec som ten banán sama zjedla a nepodelila som sa s opicou. Ešte si vybavujem silný zážitok napríklad vo Varanasi. Je to najstaršie mesto, ktoré od staroveku dodnes ako funguje. Samozrejme sú tam aj novšie časti, ale tie úzke uličky, kde sa v podstate nedá ani poriadne prejsť nimi, ani dýchať, tak tie tam naďalej existujú, aj starodávna univerzita. Tak je tam aj taký bod, ktorý priťahuje všetkých, a to je večný plameň. Nevie sa presne, ako dlho horí, ale je to možno už aj 1500 rokov bez hasnutia, a v tomto ohni sa vlastne pália umierajúci mŕtvoly. Takže mnohí ľudia, ktorí cítia, že prichádza na nich posledná chvíľa, posledná hodina, tak robia púť do Varanasi a tam sa nechajú potom spáliť, keď zomrú, a hovorí sa, že vlastne majú týmto isté osvietenie a dobrú reinkarnáciu v budúcom živote. Jedna z nezabudnutelných ciest bola špeciálnym vlakom, buddhistickým vlakom, ktorý nás viezol na miesta, kde sa Buddha v Nepále narodil. Potom sme boli na miestach Bodhigaya, kde získal osvietenie, kde po osvietení vyučoval, a nakoniec miesto, kde vyvanul. Spali sme pár metrov od chrámu, kde Buddha vyvanul. Tieto miesta, samozrejme, sme nielen si prešli a pozreli, ale mali sme veľmi dobrého sprievodcu, ktorý nám všetko vysvetlil. A tak sme pochopili ešte lepšie, že Buddha ako princ, kráľovský syn, ktorý mal dvere otvorené aj do iných indických kráľovstiev, pretože mnohí jeho strikovia a príbuzní mali dobré postavenie aj v iných kráľovstvách Indie v tom čase, takže mal ďaleko lepšie podmienky šíriť buddhizmus ako ktokoľvek iný, a moc nás to oslovilo. Keď sme sa vracali vlakom do Dili, navštívil náš vagón minister turizmu, jeden z 3 organizátorov tejto cesty, popri ministrovi dopravy a majiteľovi siete hotelov Lotos, tak sa nás pýtal, ako sa slovenskej delegácii, ktorá bola prvá tohto druhu, z tohto národa v Indii, v takomto vlaku, tak ako sa nám celá tá púť páčila. No samozrejme, že všetkým sa nám to veľmi páčilo, tak sme pochválili. V rozhovore zistil, že sa nevraciame naspäť na Slovensko, ale ešte pokračujeme v našej púti do Rishikešu, tak nám vybavil ubytovanie v najväčšom ašrame Paramniketam, kde nás už čakali a kde sme sa mali možnosť stretnúť s jedným z najväčších terajších osobností Indie, indického jogína Munidžiho Sarasvati. Tam sa aj realizovali krásne programy, ranné cvičenia pod vedením storočného cvičiteľa, večerné modlitby, ktoré viedli deti, sirotky a mníšky v tomto ašrame. A tiež sme sa zúčastnili jagie, obradu pri ohni, ktorý viedol i Munidži, a tiež ktorý viedol jeho najbližší priatelia, jogini, a
tento obrad bol tiež venovaný prosperite pre Slovensko. Niekoľko hodín cesty od Rišikešu je Gangotri, prameň Gangy. Je to mimoriadne krásne a silné miesto. Tu dopadla Ganga z vesmíru na planetu Zem. Veľmi som bola prekvapená, keď som sa dozvedela v relácii Pod lampou, že celosvetovo sa odborníci zhodli na tom, že voda prišla na Zem z vesmíru. Tak sme s Božou pomocou prišli do Gangotri. Tak ako to povedal jeden predvčerom, je to srdce Himalají. Človek cíti, že Šiva a všetci rišiovia, všetci duchovní, ktorí tu pôsobili, vytvorili zo skál, z prírody drsnej, čosi srdcu blízke, čosi uchvatné, plné lásky. Nedaleko je aj sídlo tibetskej exilovej vlády Dharamsale. Mali sme možnosť stretnúť sa s Dalajlámom a zúčastniť sa obradu dlhovekosti priamo pod jeho vedením, ktorý sa realizoval v Kangre, v paláci Maharádžu a Maharany. Išlo veľmi silný zážitok, pretože to bolo zároveň s podujatím pri príležitosti výročia usadenia sa Dalajlámu a migrantov z Tibetu v Kangre. Vďaka Maharani a Maharádžovi, ktorí umožnili a poskytli územie Dharamsali Tibetanom. Potešilo nás, že Tibetania a Indovia od roku 1959, kedy emigroval Dalajláma do Indie, nažívajú v harmonii a vo vzájomnej spolupráci na všetkých možných úrovniach. Silne na mňa zapôsobil Nagar. Je blízko priesmiku Rohtang, na hraniciach dvoch svetov, hinduizmu a buddhizmu. Himachal Pradesh, v štáte Himachal Pradesh. V Nagare pôsobil Nikolaj Rerich, veľká osobnosť. Mali sme možnosť bývať v jeho dome, žiť niekoľko dní v tomto centre, medzinárodnom centre výskumu rôznych oblastí v Indii. A čo sa týka Nagaru, je to tiež miesto, kde je kúsok už do Kašmíru. Navštívili sme aj Kašmír a prešli miestami, kde sa traduje pôsobenie Ježiša. Dozvedeli sme sa, že apoštol Tomáš sa považuje za apoštola Indie, že v Indii pôsobil vyše 20 rokov a zomrel, je pochovaný v Chennai a na jeho ostatkoch postavili katedrálu, ktorá patrí medzi 3 katedrály na svete postavené na ostatkoch apoštolov. Popri Vatikáne, chrámu svätého Petra na ostatkoch svätého Petra a Santiago de Compostela na ostatkoch svätého Jakuba. V Goji sme zistili, že je to mesto Rím východu, kde pôsobil a veľa práce urobil najväčší kresťanský misionár svätý František
Xavier. Podarilo sa mu navštíviť miesta, kde pôsobil a evangelizoval svätý Tomáš. Bol v Chennai, niekoľko dní sa tam modlil pri ostatkoch svätého Tomáša a pomohol rozbehnúť, rozšíriť kresťanstvo aj v ďalších východných štátoch. Navštívil aj Japonsko, Čínu, Malajziu, ďalšie ostrovy. Svätý František Xavier na nás urobil veľmi silný dojem, pretože tie miesta žijú jeho prítomnosťou, najmä keď sa zistilo, že po jeho smrti sa jeho telo nerozkladalo, nepáchlo, naopak vyzeralo ako živé. A toto telo je dodnes uložené v chráme svätého Františka, Jezulátka v Goji. Navštívila som aj indické ostrovy Andaman v Indickom oceáne, kde pôsobil, bol uväznený niekoľko rokov Sri Aurobindo. Sri Aurobindo rozbehol v podstate oslobodenecký boj Indov proti kolonizátorom, proti Veľkej Británii, a tak ho uväznili vo väznici v Andamanoch, kde ľudia sa odtiaľ živí nevracajú, pretože sú tam tak ťažké životné podmienky, pol roka tam prší, nedá sa stade utiec, lebo sú tam žraloky v oceáne. Zistili sme, že sa mu podarilo prežiť vďaka Svamimu Vivekanandovi, jeho rovesníkovi, indickému jogínovi, ktorý ho navštívil v tomto väzení, pobudol s ním tam niekoľko dní a naučil ho špeciálne jogové cvičenia a dýchacie cvičenia, aby to tam vydržal a prežil. Po oslobodení Sri Aurobindo sa usadil v Pondicherry, kde zorganizoval duchovné hnutie a vybudoval celý areál, veľký ašram, spojený aj s ekofarmou, a je to taký div sveta. Existuje miesto na zemi, ktoré nepatrí nejakému štátu, ani Indom, ani Britom, ani Francúzom. Je to Auroville a tam dodnes majú možnosť prísť a žiť tam ľudia z celého sveta, pracovať tam na sebe a vytvoriť miesto, taký malý raj na zemi, kde sú ľudia k sebe milí, dobrí, vzájomne si pomáhajú a snažia sa prežiť život na plné obrátky v prospech druhých. V Indii som našla ducha múdrosti. Všetky naše cesty počas 32 rokov akoby viedol duchovný vánok. Išlo to samo, hladko a získala som veľa múdrosti. Preto som veľmi rada, že Organizácia Spojených národov schválila 21. jún Medzinárodný deň jogy a som rada, že schválila rezolúciu 69/131 právo každého človeka na top štandard telesného a duševného zdravia. Rada by som pomohla poznanie, duševnú hygienu, techniky, ako si osvojiť psychohygienické návyky, pomohla rozšíriť z Indie na Slovensko do Európy, aby sme
napredovali a spoločne tu na zemi žili ako ľudia. V harmonii a v mieri. Ďakujem všetkým majstrom, našim prapredkom, že sa o takúto víziu celé tisícročia snažili a radi by sme im v tom pomohli.